vidieť v dnešnom videu a v tomto videu budem učiť Gama a Miša spievať. Oslove mio. Toto video si myslím, že bude veľmi špeciálne, takže určite nezabudnite zanechať like, mne daj odber a môžeš aj im, máš ich do popisku. A poďme asi rovno na to. Poďme. Ako prvú vec, ktorú musí si dať každý spevák predtým, než ide spievať, je hlasová rozcvička. Vinčujem vám, vinčujem. Celý tento deň. Takže dáme si na YouTube vocal warm up a prejdeme si, dáme... I'm starting with a hum. Dáme si také podľa nejakého videa cvičenie. To ty sa nie, ja mám normálne učiteľku na speve, ale toto mám len takéto pre vás. Takže sa ideme podľa tohto videa rozospievať, hej? Áno. To bude katastrofa, poďme na to. On kam ho vie spievať? Neviem. Začneme s hum. Už nepočujem, ale to nehlas. To jak Siri! Miša, asi nechajú pani to. Máš nejaké na klavíri, C, D, E, B, H, A, C. A neviem, čo je klavír. To máš. Na. Podu, od najnižšieho po najvyššie. A. Konečne, a už. Dobre, teraz keď sa mi šedíš. To ešte, môžem ešte jedno kolo. No faj. Som za chybu z toho. Dobre, teraz kamo. Ako malo byť. Gama si myslím, že trošku to zvládol lepšie ako Miša, ale nemôžeme prestať, ideme ďalej. Mišo nie je stále rozcvičený a Gama je na tom tak polovične, takže musíme ísť ďalej. Máme ďalšie. Mam. A čo máš? Dobre, kým bol Mišo v nižších toninách, tak mu to išlo celkom dobre. Takže ty si na také nižšie toniny. Takže do Ave Maria, ja som tiež na nižšie toniny. Ty si tiež na nižšie toniny, takže Ave Maria asi nie. Takže ideme ďalej, ešte si dáme trošku rozsvičku. Čože, že cvičíme 10 minút. Dáme to, že sme rozsvičení. Takže ja si myslím, že za chvíľku budeme spievať. Takže ja si myslím, že už sme dostatočne rozcvičení. Už mi napadlo aj, že aké pesničky vám dám spievať. Takže ďalšia časť bude to, že si zaspievame nejaké karaoke, aby sme si opäť všetci vyskúšali nejakú pesničku. A záver bude, že si všetci teraz zaspievame nejakú peknú pesničku. Už nebude pekná. Takže dáme si Someone You Loved. Môže byť. To je z Gamom taká naša obľúbená pesnička. Mohli by sme naučiť aj Miša, aby už Miša mohol spievať s nami, lebo je vždycky strašne smutný, že nepozná text. No, takže si dáme karaoke. Strašne ma to ráni na duši. Keď začnem spievať tú pesničku, ja si poviem, že keby som aj ja takto vedel spievať. Keby som aj ja vedel ich napodobniť. Ale stále neviem. Takže ako to urobíme? Normálne pusti a my ideme. A všetci naraz? Nie. Ty nám ukážeš, ako sa to má robiť. Vidíš, ak hlasno to je. Všetci iba čítaš texty. Však ono ti tam ide, však s tebou toto. Však Stranger Things. A my sme spievali na streame pred dvoma rokmi. Jo, to bolo dávno. Takže ja by som tak išla, že pôjdeme najprv všetci, aby ste si vyskúšali, ako sa to robí. A potom pôjdeme po sami. Takže nechcem vedieť, ako sa to má robiť. Ideme na to. No poďme. Začíname z nízka, takže... Ja vám aj... Nástroj. Však čítaj. Však ty to máš čítať tu. Ono bolo zlé, Mišo, zlé. Ideme. Somebody to heal, somebody to know, somebody to help, somebody to hold. It was never the same. I guess
I kinda like the way you numb all the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to give me to it all. To nedopadlo veľmi dobre. Dajme ešte raz refrén. Musíme vás poriadne ešte vycvičiť. Nemôžem len takto, musím sa len naozaj. Mišo, ty už môžeš prestať. Vyťahovať somary. No. A ty si na svoje spevácké okuliare. S týmto som hviezda. No poď. No tak ideme. Dobre, takže asi to začneme tak, že ja vám predvediem. Ale ja spievam nízko aj tak, čiže... Nám to ide dobre, keď spievame sami, ale my už musíme aj Miša. Zainteresovať. Proste čítaj text a nepískaj do tej pištálky. Nie, ona je dobrá. Klauty. Musíš pekne nasadiť ten tón. Nie veľmi... Hlboko. Nie veľmi z hurta, ale ľahko. Dobre, ja to fakt teraz skúsim. Začnem teraz ja. A potom, hej? Sa len chytíš. Somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numb all the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love. No! Myslím si, že to bolo celkom pohode. Ja verejme, že som sa dať hviezdu na to. Kámo, lep, dočaj mi pišťalku. Nedám ti ju, presaň. Daj. No, ticho, ideme ďalej. Takže myslím si, že toto chlap som išiel celkom dobre. Počkaj, ja zapreskám a hraj na tom. Dobre, nemusíš si kompenzovať, Miša, touto flautou. Teraz si vyberiete nejakú pesničku vy, ktorú by ste chceli spievať. No, Mišo, pojde, separ, vypal rešu. Nie. Ja to začína. Akože môžem ti ja pomôcť výberom, kebyže veľmi chceš. Takže vyber si nejakú pesničku. Dám vodku do vína, do vodky vína. Niečo prístupné pre YouTube komunitu, prosím. Urve sa nič. Ale nejakú pesničku, nie rap. To sa volá, toto zo Stranger Things. Toto, čo tam spievali Dustin a... Aha. Ona, ježiš. Ježiš, hej. Turn around. Now, look at never ending story. Hey, never ending story. To už mám skills z Prahy, hádam. Musíš to hovoriť na kameru. To už mám taký, že skills z Prahy. Možno. Preto sme si to spievali karaoke. Takže ideme zistiť, či to ešte viem. Katrin Matarazzo, Gabriela Pizzolo. Turn around. Look at what you see. Living in the light, written on the pages is the answer to a never-ending story. No, takže teraz si pripravený na to, že to pôjdeš sám? Nie som, pani učiteľka, pripravený na to, že to pôjdem sám. Ja ti verím. Poď! Sing karaoke! Toto ešte nie, toto ešte nie. Gabriela Pizzolo. To je... Počkaj, off record, veľmi, skoro na mňa. Off record. Ja by som sa na pete smiať. Ľahko musíš nasadiť. A čo teraz? Jo, ja už sa nadýchnem, že idem a potom mi dojde dých. Turn around, look at what you see. The mirror of your dream. Feste je zle. Make believe I'm everywhere. Giving in the light, never ending story. Fly with fantasy, dream or Gama, takže ty si vyber nejakú songu. Gama si vybrala pesničku Demons od Imagine Dragons. The days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold. When you're in my eyes, it's where my demons hide, it's where my demons hide. Ja neviem až tak dobre tú pesničku, takže som sa nevedela zapojiť, ale vidím, že Gamo ide aj bez hudby. It's where my demons hide, it's where my demons hide. Dobre, takže... Pekne. Ďakujeme. Teraz nasleduješ ty, Gamo. Teraz som bol. Ale teraz je úplne sám. Poďme poplos pri Gamo. Gamo!
When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold. When your dreams all fail and the wounds we held are the worst of all and the blood runs still. I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the beast inside. It's dark inside, it's where my demons hide, it's where my demons hide. Woo! Pochles, prigame! Pochles, pochles! Super! Myslím, že táto pesnička ti išla ešte lepšie než mne. Išla ti veľmi dobre, chválim Gamo, chválim, dostávaš bonusové body. Teraz by som dala nejaký rozstrel medzi nimi dvoma. Tak dobre, vyberiem vám ja, lebo vy asi si neviete vybrať. Ježiš pre Boha, v kurule, to však to je rap. Sign of the times. Alebo Sun Flower. Jak chceš toto spievať? Hej, však to je rap, to si iba... Sign of the times. Welcome to the final show. A teraz ide. We never lived in here before. Why are we all stuck and running from the bullet? The bullet. Just we gotta get away from here. We gotta get away from here. To nie możesz spiewać toto. No, no dobre, no pójdzie. Just a to nie możesz. Gamo, my to je nisko. Daj mi od Eda Sheerana perfect. Oh, to vieme obidva. Ideme. Chcete ešte toto? Dáme perfect. Na ich želanie dávame perfect, ale toto musíte už ísť sami. Found a love. Čo spievaj? Darling, just die right in and follow my lead. Well, I found a girl beautiful. Veď rytmus, nemáš žiadny rytmus. Oh, I never knew you were the someone waiting for me. Just kiss me slow. Your eyes is all I own. Amazing! Takže, toto by som už urobila nejaký záver. Chlapci, akože... Snažili ste sa. Páči sa mi, že ste sa aspoň snažili. Ale... Nechaj povedz úprimné hodnotenie. Nie každému vyhovala každá pesička, takže ja si myslím, že napríklad začali sme s čím? Never ending story. Akože ste boli tak, že... Dobre. Potom to Demons išlo viac Gamovi. Potom Sign of the Times, tie vysoké výšky išli viac Mišovi. A táto posledná bola veľmi krásna, chlapci, ja vás chválim. Že ako na prvú lekciu to hodnotím celkom dobre, ale musíte sa toho ešte veľa naučiť. Daj mi počkaj, keby mi sa ešte raz povedať, že keby že sa to dá, ak učím spiať, je zo mňa dačo. Dačo? No. Možno tak fakt. YouTuber. Ak chcete ďalšie video z tejto série, učím Gama a Miša. Tak mi to napíšte dole do komentárov. A čo ešte mi nás učiť? Môžem vás učiť napríklad na ukulele. Takže to je bolo úplne všetko. A my sa vidíme už pri nejakom ďalšom videu. Ahojte. Čaute. Ty si zlatý bezo.